Ahojte, poďme sa pozrieť na dve bundy, jednu Falcon od výrobcu Texar, druhú Gunfighter od výrobcu Helicontex. Myslím si, že takéto video môže mnohých z vás zaujímať. Hneď na začiatok sa môžete pozrieť na Falcona a na Gunfightera. Táto je v Coyote, táto tiež vidíte hneď na videu, že ten rozdiel v týchto farbách tam je. Táto je skôr taká tmavšia, aby som povedal niečo ako Dark Coyote, a toto je zasa o dosť svetlejšie, niečo medzi kaki a kojot. Obidve farby majú niečo do seba, myslím si, že sú obidve veľmi pekné. Čo ale podstatné, ide o bundy, ktoré sú vyrobené z softshellu, ktorý je elastický v štyroch smeroch. Je to teplý, vetrozdorný, čiastočne vodeodolný. Vlastne obidva tie softshelle môžeme takto charakterizovať. I keď uvádzame, že Gunfighter je zo 100% polyesteru a výrobca Texar tam má, že polyester spandex, tak mne prídu tie materiály veľmi, veľmi naozaj podobné. Pokiaľ ide o tú elasticitu, tak tiež je veľmi podobná. Naozaj, že elastické, veľmi podobná hrúbka. Akurát, keď som to vážil, tak toto M-ko, Gunfighter má nejakých 1025 gramov, toto 935 alebo 940 gramov, čiže o nejakých 80 gramov menej, čo nie je nejak veľa. Naozaj je to zanedbateľné číslo a vzhľadom na to, že tu... Čo tu môže byť mohutnejšie? Hej, som tak skúšal uvažovať, či naozaj ten vrchný materiál, alebo flíz, alebo čo váži viac membrána, možno, že tu je ten zips. Celkovo však, čo sa týka mohutnosti, keď to tak chytíte na ohmat, tak tie bundy pripadajú veľmi podobne. Čo je ešte na tých bundách dosť podobné je, že jedna aj druhá je vybavená, ako som spomínal, teda je to laminát, je to vrchný materiál, softshell, potom je tam membrána, ktorá zvyšuje toho softshellu vetroodolnosť a samozrejme čiastočne aj vodoodolnosť, a potom je to zlaminované ešte s ľahkým, tenkým, teplým flísom. No a to isté môžem povedať o Gunfighter a to isté o bunde Falcon. Teraz, keď pozerám na tie štítky, tak ma napadá, že je tu rozdiel jeden v tom, že vlastne Gunfighter má ešte finish, taký teflonový finish, tá vrstva samozrejme sa časom s praním odstráni alebo používaním, ale dá sa obnoviť rôznymi impregnačnými sprejmi túto vrstvu, alebo aspoň niečo podobné ako ten teflon. Samozrejme od výroby je to vždycky lepšie, ako keď to robíte už potom, ale túto môžete na Falcone tú vrstvu urobiť dodatočne. Čo je ale podstatné, aby som vám vysvetlil, tieto bundy vôbec nie sú určené do nejakého intenzívneho dlhotrvajúceho dažďa. To by boli úplne iné bundy, úplne iný typ softshellu, mali by podlepené švy a jednoducho toto je bunda, ktorá mala by zniesť ľahký nejaký kratšie trvajúci dažď, no ale nemala by byť do intenzívneho dažďa. Častokrát sa stretávam tým, že vlastne zákazník požaduje neprovokálnu bundu, pritom keď mu reálne tú neprovokálnu bundu ponúkneme, zistí, že v podstate on toto nepotrebuje. Hej, nejaký ten hardshell podlepený, podlepené švy a vlastne tieto funkcie, ktorú spĺňa bunda, ktorá by mala vydržať nejaké intenzívne dažde, tu nehľadal. Hľadal skôr niečo hybridné, niečo podobné Falcon, Gunfighter, Artaxes a mnoho ďalších bund. Čiže toto si my máme vlastne takýto problém, že vždycky sa snažíme nejak to zadefinovať, že čo vlastne ten zákazník hľada. Áno, nehovorím, že niekto nepotrebuje vyloženie nepromokávú bundu, ale ak chcete bundu na nejaké univerzálne používanie, toto sú tie typy práve. Teda, aby som sa vrátil k tomu ďalej, že čo tie bundy obsahujú, čo neobsahujú. Čiže membrána, nejaké flisové počívka, vrchný materiál podobný softshellovi. Kapucňu má jedna aj druhá. Falcon má kapucňu takúto už viditeľnú s vyšším golierom. Helicontex má kapucňu v golieri zapnutú. Môžete si ju vybrať. Nechcel som pôvodne nejak viete, ono môže byť, že niekomu vyhovuje tento systém na Gunfighter, že si to tam skriete, niekomu
keď chcete takúto bundu, predpokladám, že chcete aj kapucňu, niekomu tá kapucňa nevadí a práve naopak vyhovuje mu to. Koniec koncov nie 100% je to, keď to tam skriete, pretože ten golier je tým pádom väčší. Zasa niekomu vadí, keď tam je ten golier väčší, vyberie si to a nechá si to tam vybraté. Farby máme dobre? Všetko OK? Lebo sme sa to tu snažili dlhšie trošku nasvietiť, aby to naozaj bolo pekné a aby nám to tu ten telefon čo najlepšie bral. Čiže toľko ku kapucňam, jedna skrytá, jedna bez možnosti skryť, ale zasa Texar tu urobil jednu takú, jeden taký vylepšovák a to je, ty si to už niekedy robil, Jakub? Uh-huh. Skladaj. Prakticky ako keby si roloval. Dovnútra však? Môžeš aj dovnútra. Hej, takto počkať. Tam je zvonku ten zips, no. Potom suchý. Aha, takto. No, čiže vy si môžete tú kapucňu na... Samozrejme sa to dá urobiť o mnoho krajšie, ale môžete si ju aj takto zrolovať na bunde Falcon, hej, keby vám naozaj vyloženie vadila na tom chrbte. Sťahovanie, naozaj tá bunda typovo, aj keď sme vyhodili fotky, tak ste povedali, že jo, to je Gunfighter, okopírovali Gunfighter, lenže treba si uvedomiť, že ani Gunfighter nie je nejaký prototyp aj taktickej bundy, väčšinou tie bundy sú... Tieto typy bund sú robené tak, že máte dve veľké vrecká na hrudníku. Z pravidla, keď tie bundy sú vybavené membránou, nemusí to byť pri nejakej túre moc príjemné. Samozrejme, kde je membrána, vždycky sa je tendencia sa viac fotiť. Čiže tie bundy sú vybavené vetracími otvormi, hej, takéhoto charakteru. Majú tie bundy už... Momentík, chcem sa zapnúť. Majú tie bundy z pravidla vrecka na ramenách, hej, na predlakti, povedzme, sťahovanie v tejto časti. Jednoducho, chcem povedať iba toľko, že netreba to brať tak, že niekto kopíroval od niekoho a ešte to bolo tak, že tento kopíroval od tohto výrobcu. Naozaj ide o nejaký štandardný strih, ktorý môžete vidieť u mnohých, mnohých výrobcov. No a ja práve Falcona obliekam na seba. Zipsy na Falcone, THC, značkové zipsy, veľmi podobné ako má Gunfighter. Gunfighter má ale trochu známejšiu značku zipsu, IKK. Tieto tu ale bočné, tiež IKK-čkové vlastne. To je v podstate ďalší rozdiel, ktorý ale myslím, že keby som nespomenul, nikto ani nezistí, nakoľko ten zips funguje rovnako dobre. Rovnako je značkový a rovnako výrobcovia. Teraz keď to zapínam, tak sa mi zasekol vlastne o túto chlopňu, ktorá zabráni tomu, aby ste si pricvikli bradu do zipsu, čo nie je moc príjemné. Čiže toľko k tým zipsom, tieto THC-čka tiež používa veľa výrobcov, čiže to by som nebral nejak katastrofálne. Ja by som povedal toľko, že pokiaľ tu vidíme legendu, naozaj legendu, lebo toto Helicontex predáva už asi 6 rokov, pozná to verejnosť zainteresovaná v týchto taktických športoch a kopu ľudí, aj z, čo nemajú s tým nič spoločné, nejak z outdoorového sektoru. Toto je kvázi novinka na trhu a síce my sme to vybrali práve kvôli tomu, že sa nám páčil sa nám strih tej bundy. Mne osobne vyhovala trošku lepšie práve tým, že mala trošku užšie rukávy tá Falcona ako Gunfighterka. Pritom, znova, nechcem proste tu nejaké svoje osobné pocity z toho vnúcovať niekomu, ale hovorím vlastne, že prečo sme sa aj tak rozhodli. Zdal sa nám pekný ten strih. Samozrejme, je to úplne iná cenová kategória, pričom spĺňa veľmi podobné požiadavky ako bunda Gunfighter. Ja sa pozriem, jak to vyzerá. Stiahnem si to vlastne v spodnej časti, to je základ, toto vždycky robím. Je to znova vykrojené zozadu, tak aby vám to zakrývalo kríže, aj keď sa prehnete, kľaknete. Vzadu má vrecko taktiež, ako aj Gunfighter. Čo ešte by som vám také ukázal? Hej, čiže toľko k tomu, ešte tieto vrecka, keď rozopnem, tak si dokonca môžem stiahnuť obvod kapucne, hej, aby ste chápali.
Čiže polko bude pálkom a prečo sme ju vlastne naskladnili? Hej. Čiže dôvody ako, že sa nám zdalo, že naozaj dobre sedí, dobre urobená strihov, dobre sú urobené veľkosti, taká pucňa je vonku, nie je to skryté, je to niečo iné ako povedzme Gunfighter alebo Artaxes, hej, lebo Artaxes tiež je veľmi podobná bunda. No a ja vám idem ukázať teraz, ako mi bude sedieť Gunfighter. Gunfighter, prosím pekne, je skutočne, ešte raz poviem, že taká malá legenda od výrobcu Helicontex je už dlho na pulte v nejakých nepozmenených strihoch alebo kvalite. Myslím, že treba spomenúť, že Gunfighter má ešte raz ten teflon a má aj kvalitnejšiu membránu. To znamená, že je priedušnejšia, viac vodeodolná, ale znova sa vrátim k tomu, že tieto bundy nie sú do nejakého dlhotrvalého dažďa. V zásade tá membrána je tam na to, aby keď sa oprie do vás studený, silný vietor, aby vás to neprefúklo len tak ľahko ako bez tej membrány. Čiže toto by som nebral ako nejakú obrovskú nevýhodu, respektíve výhodu, ale treba povedať, že naozaj tá membrána je kvalitnejšia. Takže takto. Mám to zapnuté, nemám to stiahnuté. Ale v zásade nemám nič proti ani proti týmto rukávom, hej. Možno trošku tu na predlakti majú väčšiu vôľu. Ale inak je to veľmi, veľmi podobné. Čiže Gunfighter a Falcon, nech sa páči.